Milí priatelia a spolužiaci, pozrite si záznam zo stretnutia KIP 2016 v Oravskom Zuberci. Tam je môj
No jasné, oni zacítili pivo, tak idú tam. Dobre, tak poďte, pôjdeme sa počkať, oni sa vôbec nedívali, vieš, to si ešte povieš, že dá... No nazdar turisti. Ahoj. Ahoj. Nazdar čiteli. Na Orave dobre, na Orave zdravo. A Bridovský Mikuláš. Dobre, a my sme... Dobrý deň. Ahoj. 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 No dobre. Ja som rozumiel iné. Šteľa. Že by si šteľa. Možno me chudne prekladu tiež. A potom by som vôbec nemohla. Ale možno. Ja rekord na vás. Olša umýval ako sprchová ženu, čo ti dať umávať. A neviem sa zorientovať pod tých pánkov. Zvrhlo potom je obňa. A by mala, ty sa kde, ty počuj, ja sa tu, ja som vošiel, no. A ona tam stala taká ako Eva. Čiže takže zdekla a tak to ona zakrhla. To proste hlavu nejme, hej. Ty vole, to by sa moja žena jeho veľa škareča. Čož to bude? Keby mala 20, tak by si sa ešte prikúkol, ale už dneska, že už sa radšej odvrátiš. Už to tak je, čo? No. A tak hej, no, ale tak hovorí, že ty od žlúci, že sú zdraví. On si to chváli. Ako ktorý? Na ktorý rodina zrevou takou. Že... No a náš sused, pán Vás, co býval pod nami, ten sa chodí, ten sa studuje ozaj kúpa doma a teraz je chorý, starý korene. Až do Hrabova, čo? Do Hrabova, chodí sa do tej, no, do tej nádrže. Či tiež do také studené? No, tak, a tam je Hrabova, tam je chlap, no. Čo má remu teraz, či čo má jaký chlap? To niečo prikladáme, vieš, takže aj tak... Čiže nebude kladáka? Obyvačku do vrátku máme takto. Ještě nemáme tie zbohatlíky v Bratislavě, to je jedno. No a tam jedině si můžem sednout celá rodina a my se to prostě... Jak to se říká, u nás, no tak, obývá, větší pokoj farmáku, ale má perfektně svou porodičku. Seš tam hezky. Jo, moment. Vidíš všetko. Sme sa mali hábiť za ježdien, keď teraz si píšu ten, čo sa to píšu? Bakalár. Bakalár na písaná. Píšu, akože čo? Ale oni čo nemajú, tak oni sa do toho ambia vykrikajú na tých čo majú. Ale nie, tu máš jednu výhodu, keď ideš do ktorého vypríš. Napísať ti lieky, a ja tie nechcem. Seš tam hezká. Stále. Prosím? Musíme udělat místo pro ostatní. Však to já vás pěkně natočím a potom zase uděláme video z toho. Thank you.
Já jsem měla zlomeno, když jsme do Lumenské středy a zlomila jsem si prostě A nebude vás nikdo obsluhovat. A Kubito má benjo? Doniesol? Kubito? Kubito, benjo si doniesol? Nemáme ani hudobníka, ani muziku? Nemáme benjo. Peter sa pýtal, že aby... Nie, Peter mi vravel takto. Povedz Poštrkovi, že nemusí sa báť, bude mať spoločníka do hry. A ja som mu volal, hej, lebo keď som sa dozvedel, že Robenek je mimo a nedonese, tak som si hovoril, že nezober, hej. Tak som sa zavolal Pošarovi, že teda gitaru neberem, nemám do partie a tak. A to do vás prdol, hovorí, nevadí, hovorí, budeme spívať my dva. Tak my si zaspívame, tak som hovorí, skrz Olšara som zobral. Tak zatiaľ sme dvaja, hej, my dvaja s Olšarom. Každý sa môže pridať. Toniku, ale my tie pestičky našeli po polnoci. Dobre, ale teraz opýtam. To budete ako hlavné vystúpenie alebo predskokaři? A to sme sa ešte nedali. No a potom som volal tomuto Petrovi. Hovorím tu, prosím sa, tak Robenek tam není. A on hovorí, že áno, že ho donese, že neboj sa, budeme dvaja. No, tak. A hovoril si, že teraz ho vidím nejak okolo 9. Tak to nejak sa... Ešte sa nám odmienam. Došlo k určitým problémom k stanoveniu tohto miesta alebo miesta tohto ročného stretnutia vzhľadom k tým budúcim oslavám. Áno. Takže by bolo vhodné nejakým spôsobom, ak príde ten Tonokmeď, sa dohodnúť, čo a jak, ako to bude. Neviem, ja k tomu nemám nič. Miro, ty vieš niečo o tom? No ne, ja som sa vyjadril, že Žilinské učinište podporuje. No dobre, ale Žilinské učinište nemusíme podporovať, ale teda čo sa narobu deje a ako to pôjde? Ne, Žilin príde, on je Žilinčan. A on to zorganizuje. Keď si to zorganizovať. Do? No tak on to zorganizuje. No, lebo... Môžeme začať, môžeme začať. Aj on ťa počúval. Pekný prejav si mal. Bo, vydrž mi to. Teraz začína. Dovolte mi, aby som vám všetkým kamarátom povedal, že si hlboce toho vážim, že sme sa zišli, ne, vy neviete, ale už po 50. raz. Žilinské učilište bude mať nejaké významné výročie, ktoré odmietam podporovať, to na úvod, ale všetko ostatné by kvitoval. Mrzí ma, že zakladajúci členovia, nebo ani nebudem hovoriť, že sklamali dôveru nás všetkých a hlavne sa chcem ospravedlniť panu Holubičkovi, panu Kodhajovi, panu Jelinkovi, panu
Danielovi a tak ďalej, že z vážnych dôvodov zakladajúci členov sa nezúčastní. To je len tak na úvod. Potom v tej ďalšej reči by som chcel vysvetliť a počkám, až príde pán Kmeď a bude hovoriť, že Žilinské učilište bude oslavovať výročie. A že my na počest Žilinského učilište, ktoré bolo založené v roku 96, Vysoká škola dopravná v roku 60, a Gaško ten bol ako zakladajúci člen, máme aj tam svojich ľudí, sa zúčastnil toho založení a to ostatné nechám na ďalšie vysvetlenie. Je paradoxom, že univerzita, ktorá bude následovať v ďalších dejinách ako Univerzita Karlova, Univerzita Komenského, sa bude menovať Žilinská univerzita, po tej ani pes neštekne. Skončil som, ďakujem. A ja zbalím kufre, hej.
Ja ešte nespravil, šetri. Šetri. Nie, prosím si, ale... Nemá toľko šmatov, ak to je šmatový. Tento sebe hodem jeden brat. Dobre som nasadil dneska. Jo. Na sparing partnera. Partnera som vynahal, lebo nemá rúbsak. Žena mal. Tak umí sa zorientovať. A hlavne, že víš, že je to nik zajtra. Áno. Cíti pramen. Tak dám tu pokec Múzeum Oravskej dediny a už se tady chlastá. Skoro. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Dobre. Pán Gaško bude robiť odborný výklad. Áno, ja vás vidím, dokonca aj kamera vás vidí. Tak ešte počkáme na pána Kvietka, úsmev. Vítaj. Dobre. Pozor, čul. No. Moment. Takže ne. Odmieta. Odmieta. Nechajte na chladničku pripínať príkazy, rozkazy, smeti vysypať, na ráku vyjsť. Také 50 centov, také zvieratka. No pozrite sa, ako to pekne vyzerá. Pozrite sa. No, naozaj, je to, no. Trošku nasvietené. Áno, je. Budem vám, je to lesklé, farebné. Budem vám musieť poslať video. A už ste tam. Dobre, paráda, pekne. No. Ešte to funguje. Dobre, tak teraz je kamera. Výborne, tak to si vás pekne natočím. Jak hovorí ten lord, a lízal som a lízal a lízal. Dobre, paráda. A som ho potom, když lízal. Ludo, na tak nás nafoď, zmrzliny. Ale nie, pane, normálne. Dobre, paráda. Už tady prešla Anka, hovorí, no. Paráda. No, výborne. Daj mu pusinku ešte.